Takže čus ľudia, ja vás vítam u môjho nového videjka zase po 8 dňoch. No a v dnešnom videu som sa rozhodol, že si takto zahrajeme takto tú Agarai Tower, alebo neviem, ako sa to číta, každopádne ani tento popisok celý neviem prečítať, lebo každopádne poďme sa na to kúknúť. Toto bude úplná blbosť, no každopádne nechcem to dať do favoritov, však som to ešte nehral, more. Co to je? Alebo hral, ale páči sa mi to úplne tak, lebo fakt je to Agarai, že proste frukt sa urobí mengli, akože naštvaný. Ja si to takto skrátim, hej, lebo sa mi to nechce robiť úplne. Aj každopádne, aj tak tu môžem skočiť a no super, tak toto som zase skazol. Počkej, to nemôžem skočiť takto. Ty vole, normálne toto lagy ma tu furt. OK, tak to bola veľká. Zase mi tam guze tu favorit, tam ja nechcem. To nechcem dať do favoritov, zatiaľ aspoň. Kamo tu je nejaký bacon s tým pekom. By the way, sorry za tie grafiky, ale proste tie grafiky mám na minimum, takže, lebo potom sa to furt všetko laguje a nehrajem na počítači, hej, to aspoň vidíte. Že, počkaj, napíšem im tu, že I'm recording. Pohodička. Ne! Každopádne, ja to ešte skúsim, hej. Ale musím si dávať pozor, kámo, lebo mám 0 HP skoro. Dobre, nejde to. Pridáva. A presne na to som spadol kvôli lagom, kámo. Toto je pek. Ale to nevadí, sme späť, no. Každopádne, zase som tu spadol, nejak na väčšinu lag. Kámo, to je proste ako nejak, toto je určite pod stok tota gravitácie. Lebo ja neviem, či keď dám akože menšiu gravitáciu než 100, no tak či to lietá viac, alebo keď dám nižšiu, tak to lieta, neviem. Absolútne, som skoro spadol momentálne. Ja nenávidím obskoky normálne, akože nie sú ťažké, ale proste, vieš čo. Tak to tu skočí, no a musím si tu dať pozor. Skoro som sa zabil zase. Tam to nebudem skúšať už. Radšej. Tu mám takto skočiť, tak to viem, lebo som to skúšal. Ešte mimo kamery. A to tu nenavidím, každopádne dal som to, bola pohodička. Nenavidím to, no tak to je úplne super. A toto tu je totálna blbosť. A každopádne, keď na toto video pozerá Šimon, ako môj spolužiak, tak nech už natočí nejaké videjko, lebo on už 3 mesiace nenatočil nič. A ja som 8 dní nenatočil niečo, že ani mesiac nie, ani polka mesiaca dokonca. No a počkaj, toto sa mi nechce preskakovať. Však to nedá, more, a teraz som hneď spadol. WTF? Bude asi ťažšie, než som predpokladal. A každopádne, keď umrem, no tak mi tam vyskočí toto, aby som si to dal do favoritov. Ešte som to nedokončil, ešte to musím po toto, neviem čo. Či to je easy, alebo hard, alebo medium, alebo impossible, alebo neviem. Takže impossible tam není, ale je to medium také, hej, dá sa povedať. A keď ste ešte nedali odber, tak ho určite dajte, keď sa vám páči moja tvorba. Zase to táto debilná vec, ktorá je totálne úplne ľahká. Počkej, jo, tak. Nice. A nenávidím toto tu. Tak. Nebudem skákať na každý jeden blok, lebo to by mi zabralo asi hodinu, keby som to dorobil až do tohto tu partu. A jo, asi moc kecam, takže teraz nebudem rozprávať úplne. Som zvedavý, či mi to pôjde lepšie.
Ježíš. To sa strašne laguje niekedy. To není možné toto už. Bože, kamo, ja tam neviem, máme skočiť kvôli tým lagom. Nie, kamo, už som to mal, už som nemusel len skočiť, ale až po... To čo bolo? Kamo, to čo bolo za blbosť zase? Čo? Kamo, kto mal... What the fuck? Kamo, co to je za... Ježiš. Musím ísť na private server, alebo čo? A ne, ja chcem akože... Jo, niekto tam nepísal ešte do chatu niečo také, akože... Alebo ja neviem komu. Alebo niekomu, neviem. Nič. A to tu je zase tá blbosť. Kamo, no ja to skúšam posledný krát teraz. Alebo dám tomu ešte 2 šance. A potom končím. Něco zďáda na YouTube.